Pripravil som pre vás online kurz pre začiatočníkov v programe Autodesk Revit. Tento kurz je zameraný na výučbu základných znalostí formou praktickej výuky na konkrétnom modelovom projekte jednoduchej bytovky o 6 bytoch. Kurz sa zameriava na dôsledné vysvetlenie a osvojenie si dôležitých praktík a techník práce, ktoré sú nutné v projektantskej praxi, bez zbytočného zaťažovania na začiatok príliš komplikovanými alebo nepotrebnými funkciami. Na rozdiel od väčšiny iných tvorcov som ja sám aktívny projektant a Revit používam každý deň. Moja snaha preto bola vytvoriť kurz pre projektantov od projektanta, a to tak, aby bol začiatok v Revite pre vás čo najzrozumiteľnejší a najpochopiteľnejší. Revit je značne komplikovaný program a preto má tento začiatočnícky kurz viac než 14 hodín. Jednotlivé témy a sekcie som však rozdelil na menšie celky, aby boli jednoduchšie na spracovanie. Celý kurz prebieha online formou a vďaka tomu si môžete prispôsobiť tempo podľa seba a svojich časových možností a k jednotlivým lekciám sa podľa potreby vracať. Na konci tohto kurzu budete schopní používať základné nástroje Revitu do takej miery, že budete schopní vytvoriť výkresy, aké môžete vidieť v tomto videu. Nečakajte a začnite s výukou už dnes. Odkaz na kurz nájdete v popise tohto videa.